Nasledujúcich 10 minút sa budeme rozprávať s predsedom Slovenskej národnej strany Andrejom Dankom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň a ďakujem RTVS-ku ešte za pozvanie. Pán Danko, ak by ste mali vybrať niečo z programu strany, na ktorú oblasť verejného života dávate najväčší dôraz? Sociálne zabezpečenie, rapidná a jasná pomoc dôchodcom. Ja hovorím, že nepôjdeme do vlády, keď nezdvihneme dôchodky aspoň o 100 eur. Pomoc mladým ľuďom s hypotékami, zdanenie bank a jasná pevná ruka v oblasti aj toho, čo vidíme, pretože tá medzinárodná hanba z toho zatýkania v okolitých štátoch ostala. K tomu sa tiež aj dostaneme. Ľuďom sa zvyšujú životné náklady, zvyšujú sa spotrebiteľské ceny, ceny energií, hypotéky, ako ste aj povedali. Ako by mal konkrétnejšie pomôcť štát? Štát v prvom rade blázni ako Sulík, Matovič, Kollár nemali odpustiť dane bankám. Mohli sme mať 500 miliónov ročne. Tie 3,5 roka šialenstva pri testovaní, očkovaní máme za sebou a v každom prípade by štát mal jasne a adresne hľadať systémy, napríklad na výstavbu diaľnic alebo na podporu cestovného ruchu, športu, pretože žijeme z ruky do úst, potrebujeme sa baviť o energetickej budúcnosti, o tom, či budeme len poskoci Bruselu, alebo budeme hrdý, suverénny národ, ktorý si bude svoje hájiť, pretože tieto hádky, ktoré sú tu, z toho sa ľudia nenajedia ani z toho zatýkania, ani z tej nenávisti. Ak sa teda osobitne pozrieme na skupinu sociálne slabších občanov, dôchodcov a mladé rodiny, mal by štát zvýšiť podporu týchto skupín? Bez debaty a najmä aj ochranu žien s deťmi, rozvedené páry, tak ako sme sa snažili, aby sa rozvedené matky dostali k výživnému skôr, než nejaký šialenec im to začne platiť. Poďalšie, tak ako som hovoril, je predsa nemožné, aby dôchodcovia, ktorí majú minimálne dôchodky, vedeli platiť domovy sociálnych služieb. My musíme hľadať systém, ako týchto ľudí ochrániť. A tá vlna cien energií, ktorá prichádza zo západu, je pre nás zničujúca. Na západe, napríklad v štátoch ako Španielsko, v južných územiach, nemajú také náklady na energiu, ako máme my. Toto odstrihnutie od ruského plynu je zničujúce pre východné štáty, aj veľký priemysel, ťažký priemysel, aj pre domácnosti. Takže áno, štát musí pevnou rukou pomáhať občanom a nielen zdaňovať za ruskú ropu Slovnaft, ale nájsť odvahu, ako zdaniť IT firmy, ktoré sú na Slovensku, ako zdaniť banky a ako ľuďom pomáhať. V marginalizovaných komunitách v osadách na Slovensku stále pretrvávajú problémy. Ako by ste chceli pomôcť týmto ľuďom konkrétnejšie a tak, aby sa to následne prejavilo aj v ďalších generáciách? Som z Rejúce, vyrastal som s Rómami a viem, aké to je. Stratili sa tam miliardy z európskej pomoci. Sú veci, ktoré vyriešite a sú veci, s ktorými žijeme a nikdy sa nevyriešia. V každom prípade tie adresné dávky, ktoré išli na ich zabezpečenie, ubytovanie, mali jednu zásadnú chybu, nemotivovali ich pracovať. Tieto dávky Rómov nenaučili pracovať, ale jednoducho žiť na pokraji spoločnosti je niečo, čo nemôžeme im akceptovať a musíme hľadať formu, ako ich do spoločnosti zakomponovať. Ja hovorím, že sú to dobrí umelci, sú to dobrí športovci, ale ten problém je oveľa zložitejší. Ja si však myslím, že tým základným prvým krokom by malo byť, aby sociálne dávky a pomoci rodinám išli cez starostov, cez mestské úrady, ako to urobili Maďari, aby títo ľudia aspoň čistili dediny, keď už nič nechcú robiť. V ostatných rokoch otriasli viaceré medializované prípady dôverou v justíciu, ale aj polícii, aj prokuratúre. Aké kroky by ste urobili na ich úplné odpolitizovanie? Musí dojsť totálnej zmene zákona o policajnom zbore, trestného zákona, trestného poriadku. Je nepredstaviteľné. Neexistuje štát v Európe, aby dvakrát zatýkala polícia aktívneho šéfa Slovenskej informačnej služby. Ja mám názor na Borisa Kollára, že je to gauner, ktorý nikdy nemal byť v politike a predsedom Národnej rady. A to sa časom ukáže. Ale je nemožné, aby človek, ktorý nominuje ako Kollár takýchto ľudí do Slovenskej informačnej služby, takisto má vnímať, že týchto aktívnych ľudí mu zatvárajú. Poprvé sa mu čudujem, že neodišiel z vlády, keď mu Matovič dal zatvoriť Pčolinského. A poďalšie už je to dneska hanba aj Odora a Čaputovej, pretože viete, my z okolitých štátov dostávame informácie bezpečnostné
rôzne. Veď SNS mala na starosti Slovenskú informačnú službu 4 roky. Ja dostávam informácie, že sa s nás smejú, že v okolitých štátoch vyzeráme ako banánová republika a že sa sem boja poslať akúkoľvek spravodajskú službu a jednoducho akúkoľvek informáciu. My musíme urobiť nápravu. Ja nehovorím, ak spácha šéf Slovenskej informačnej služby trestný čin, ale nech to má štábnu kultúru. Nikde vo svete sa aktívny člen alebo aktívny šéf tajnej služby nezatýka, že sa mu vykopujú ráno dvere o 4:00 a že jednoducho jeho ochranka nevie, čo má robiť. Predstavte si, že ochranka Slovenskej informačnej služby začne strieľať po našich kukláčoch. To kam chceme dostať? Posuňme sa na ďalšiu tému. Ruská vojenská agresia na Ukrajine trvá už viac ako rok a pol. Slovensko našim východným susedom pomáha vojensky aj humanitárne. Chcete pokračovať v tejto pomoci? Nie, nechceme pokračovať pomoci vojenskej. Som proti tomu, ako aj teraz darovali húfnice Zuzany. Ja si myslím, že Ukrajina si musí svoj problém vyriešiť. Opakujem do nekonečna. Som proti tomu, aby generál Zmeko chodil ako šéf ozbrojených síl na návštevu územia, kde je konflikt. Ja to poviem na plné ústa. Prosím vás, už neštvíme tých Rusov, lebo sa tu naozaj všetci zložíme. Ak im to, čo sa deje na Ukrajine, jednoducho neakceptujú niektoré štáty, my sa nestávajme do pozície toho, že budeme tam posielať zbrane, že budeme my, tí užitoční idioti, a niekto na západe sa bude smiať. Spojené štáty aj teraz F-16 idú darovať cez Dánsko a cez nejaký štát z Beneluxu, ale prosím vás, Európa má mať svoje záujmy. Tie záujmy sú, aby ten konflikt skončil. Jednoducho ja hovorím stále, že riešenie je. Také riešenie sa použilo na Cypre medzi Grékmi a medzi Turkami. Erdogan sa tu smeje. A jednoducho na druhej strane v prvom rade by sa mal vyriešiť aj problém na Cypre, kde v roku 1974 Turci ako členský štát NATO obsadili Cyprus. Ak by ste boli vo vláde, čo by urobila vaša strana, ak by sa mohla prispieť k vyjednávaniam o miery na Ukrajine? Viete, že ja mám dobré vzťahy a ja by som sa snažil držať pozíciu a vždy hovorím, ak mi národ dá dôveru, budem za ňo bojovať ako Orbán za Maďarov, tak ja za Slovákov, ale je to v rukách ľudí. 3 roky videli vládu bláznov Sulíka, Matoviča, Kollára. Nikdy ma nenapadlo, že budem kanceláriu odozdávať Kollárovi a pozerať sa, že Matovič je premiér. Ale keď ľudia nám dajú dôveru, potom budem robiť od rána do večera pre tento národ, ako som vždy robil. Aj keď sa niektorí smejú z rekreačných poukazov, ale aj včera som bol v Tatrách, 30% hotelov funguje len vďaka tým poukazom a mohol by som pokračovať, ale mám jasnú víziu. Dôležité je dostavba diaľnic, jasná reforma v oblasti zdravotníctva, pomoc dôchodcom, pomoc mladým ľuďom a hlavne vytvoriť systémové veci, pretože zo zatýkania nenávisti, ktoré nám tu predvádzajú, sa ľudia nenajedia a ja verím, že to ľudia pochopia. Aké sú podľa vás zahranično-politické priority Slovenska? V prvom rade musíme všetky výhody únie rozvíjať a bojovať za jej reformu. My nesmieme stratiť právo veta. Čo sa týka NATO, ja hovorím, že je to zastaralý projekt. Musíme hovoriť o tom, ako spolupracovať armádami členských štátov EÚ. Ja nie som šialenec, ako vidíme v poslednej dobe niektorých ľudí, ktorí hovoria o hurá výkrikoch a odchodoch z únie a NATO. Slovensko naozaj žije v strednom území Európy a my si nemôžeme dovoliť nejaké pokusy. Potrebujeme kolektívnu bezpečnosť. Armáda je naša zdecimovaná, ale nemôžeme byť poskoci záujmov iných veľmocí spoza mora. Blížime sa k poslednej minúte. Na Slovensku sú stále problémy v zdravotníctve. Čo by ste urobili, aby sa zlepšila zdravotná starostlivosť o pacienta? V zdravotnej starostlivosti, ja sám som bol na pozorovaní ako onkologický pacient na Kramároch. Máme úžasný personál. Urobilo sa dobre pre zdvihnutie platov doktorov. Treba pokračovať v personále sestričiek, stabilizácie personálu. Ale musíme sa baviť o jasnej infraštruktúre. Keď dokáže súkromník v Bratislave postaviť nemocnicu za 250 miliónov eur, ako to, že to nedokáže štát v každom krajskom meste. Často kritizujeme komunizmus, ale keď by nebol Husák so Štrougalom, tak nemáme ani nemocnice, ani školy, ani škôlky, ani kultúrne domy.
Takže ja si myslím, že je to jasný dialog štátu so súkromníkmi, vytvorenie jasnej siete, adresnej siete, tak, aby každý mal dostupnú zdravotnú starostlivosť. A myslím si, že zdroje na to sú, tak ako sú aj na výstavbu diaľnic, len nám chýba systém. Tak máme posledné sekundy, ale už asi nič nestihneme. Ďakujeme veľmi pekne. Čas na rozhovor uplynul. To bol predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Ďakujem, prajem pekný deň.